Zdravím vás z úsmievavej tváre. Rád by som sa vrátil k predošlému videu, ktoré bolo definované ako kult pirulky. Prečo kult pirulky? Prečo sa o ňom bavíme ako na prvom videu? Veľmi jednoducho, pretože parafrázuje jeho tvorcu. To znamená toho, kto ho živí, toho, kto ho posúva, toho, kto nám ho vnúcuje, kto nám ním sľubuje nejaký úžasný pokrok, úžasný zvrat v našom zdravotnom stave. A to je novo vyvinutý distribučný kanál a to je kanál zdravotnícky, respektíve naši obľúbení lekári. Nemôžeme im vyčítať nič na tom, čo robia. Bohužiaľ robia len to, čo robiť môžu, pretože zdravotníctvo, hlavne teda v západnej Európe, sa dostalo do takej slepej uličky, pretože má diagnostiku, má vynikajúcu diagnostiku, má biológiu, biochémiu, všetky tieto ostatné vedné disciplíny dokonale zmáknuté. Ovládame absolútne do detailu všetko. Problém je len v tom, že je postavený na zvrate, ktorý sa v našich telách deje práve na pirulke. Takže preto nový kult, nová téma a je to kult bieleho plášťa. Kult bieleho plášťa by za normálnych okolností asi nevznikol, možno nie v našich zemepisných šírkach v takej miere, v akej je, ale vstupom do Európskej únie sa v podstate z pacientov stávajú klienti, stávajú sa to poplatcovia, stávajú sa to veľmi silnou kúpnou jednotkou. Ale nechcem sa venovať ani politickej stránke, nechcem sa venovať sociologickému prieskumu, nechcem sa venovať ekonomickému pohľadu na vec, ale chcem sa venovať práve bielemu plášťu. Máme množstvo klientov, ktorí tvrdošíjne, zanovite tvrdia, že ošetrujúci lekár nech má akúkoľvek snahu, treba len čas na to, aby sa jeho zdravotný problém vyriešil. A tu je ten zásadný problém. A ten, že my bielým plášťom dobrovoľne, s radosťou, pretože inú možnosť zrejme nemáme, slepo dôverujeme. Naša slepá dôvera pramení v tom, že vnímame lekára ako človeka, ktorý je človek študovaný, od ktorého očakávam, že svoje vedomosti permanentne bude zdokonalovať, rozširovať a možno sa bude pozerať aj na tie ostatné zdravotnícke disciplíny. Bohužiaľ, prax je taká, že zhruba 80% všetkých tých pacientov, ktorí dennodenne chodia k jednotlivým, či už lekárom prvého kontaktu alebo špecialistom, rastie veľmi pomaly, respektíve rastie v tých intenciách, ktoré im naša veda alebo naša legislatíva podsúva, respektíve umožňuje. Veľmi málo z tých lekárov sa vzdeláva aj v iných odboroch. Celú medicínu sme veľmi jednoznačne a veľmi ostro diferencovali. Všeobecný lekár je na to, aby vás poslal niekde ďalej alebo predpísal vám úplne infantilnú pirulku, niečo na zastavenie prvotných problémov. Tragédia je v tom, že ak sa dostanete povedzme k špecialistovi, musíte prekonať najprv 2 hodiny čakania u všeobecného lekára, potom mesiac čakania u špecialistu. Ten vám dá na utišenie bolesti nejaký liek, pokiaľ ste ešte schopní nejaké lieky konzumovať. Potom vám urobí rentgen a popis si nechá vytvoriť rentgenologom. Tento špecialista sa vás ani nedotkne. Mnohokrát je to o tom, že tento špecialista na vás ani ruku nesiahne, pokiaľ to nie je urológ alebo iný špecialista, ale chirurg veľmi málo kedy, ortopéd, jak by smet, internista, takisto spoliehajú sa na ten popis, na tú vyšetrovaciu metódu, ktorú majú k dispozícii. Bude to rentgen, bude to ultrazvuk, vidia, popíšu, neprehmatnú si vás. A teraz si prejdem trošku našu polievku, a to práve z toho dôvodu, že pán Dieter Dorn, vlastne tvorca tejto Dornovej metódy, asi nemal tú vedomosť, že platí úzus, že chrbtice sa nesmieme dotýkať, nesmieme napravovať kosti. Zrejme mu to nedošlo krátko po druhej svetovej vojne, chytal ju, tlačil ju, vyskúšal to, nádherne sa stavci dokážu pohybovať na tých bežných skoliotických chrbticiach, je to zľahka, je to veľmi rýchlo, a takmer bezbolestne, nehovoriac o tom, že nemusíme v podstate klienta nejakým spôsobom dotovať liekmi.
Naša slepá dôvera hraničí alebo vychádza z toho, že odborník, špecialista, samozrejme to má naštudované. Slepá dôvera. Slepá dôvera nie je nič iné, len naše uchlácholenie nášho vedomia. A to preto, že náš konzumný spôsob života nám biely plášť ponúka ako hotový produkt. Nie je to ani tak veľmi o tom lekárovi, lebo on svoje možnosti už využil. Je to o tom, že samotný pacient, samotný klient, samotný postihnutý, samotný trpiaci nemá ochotu k sebadisciplíne. Je pre ňoho jednoduchšie vyčkať, zotrvať, slepo dôverovať, nakrmiť sa liekmi, ale nie je ochotný pri rovnakej procedúre alebo pri lacnejšej procedúre, pri efektívnejšej procedúre doma napríklad cvičiť. Nie je ochotný so sebou nič robiť. Radšej príde za 8 alebo 10 eur na pol hodinu do nejakého zdravotníckeho zariadenia na nejakú rehabilitáciu, kde s ním pocvičia a o 3 dní dojde znovu. Je to absurdné, je to nepochopiteľné, aký sme ľahostajní nie len voči tomu, čo je okolo nás. Sme naprosto ľahostajní voči sebe. Ak by ste sa ma opýtali, čo sa s tým dá urobiť, no keby som bol politológ, tak vám poviem, zoberte tento trh, odneste ho niekde inde. Zmeňte politickú klímu a možno zmeníte aj zmýšľanie ľudí. Bohužiaľ nie je to v našej moci, ani to nechceme, to nie je našim cieľom. Druhým obrovským problémom sú predsudky, dezinformácie, lži, permanentný nejaký mentálny hluk, ten, čo sa nám dostáva do uší. Nie sme ochotní na sebe pracovať, nie sme ochotní hľadať riešenia v sebe samom, nie sme ochotní vnímať krásu, nie sme ochotní vnímať ani to, že či som šťastný. Nie sme ochotní vnímať to, že či sa vychovávame my správne, alebo ešte nedaj Bože, vychovávame aj mladšiu generáciu. Nie sme ochotní vnímať ani to, že tá generácia, ktorá bola pred nami, nám niečo odovzdala a mohli sme sa na tom poučiť alebo z toho poučiť. Som z toho veľmi smutný, nešťastný a preto budem burcovať aj v ďalších videách, pretože nikdy nevieme, ktorá myšlienka, ktorá veta, ktoré súvetie, ktoré oslovenie alebo ktorý moment nás vyvolá nejakú spätnú reakciu na to, aby sme už konečne pochopili, že tu nie sme sami, že tu nie sme sami pre seba, že tu nie sme na to, aby sme ten náš život prežrali, nie sme tu na to, aby sme tie formy, ktoré nám niekto permanentne podsúva, museli automaticky konzumovať. Riadme si naše životy, máme na to neuveriteľnú výstroj, akurát, že máme oči, ktoré nič nevidia. Máme uši, ktoré vôbec nič nepočujú. A máme dušu, ktorá nám je pravdepodobne úplne na prd, lebo nevieme, čo s ňou. Teším sa na ďalšie stretnutie. Nebuďte pasívni. Pasivita zabíja. Dovidenia.